Takže vieme, že sa osvedčilo. Osvedčil sa je like a Vormok démon. Je like a Vormok. Démon a ja nesiem postavy, čo sa oni bude zápasy. Každý to odsýpa z toho lepšieho súdka. Rodí sa na klasiky Harvey, Chippy, Collie, Hunty. Ten vlasty. No. Aplikujeme si Midlane spodnú líniu, či sa. Ja chcem dostať top, ja či spodol ako top. Ale sme na tom. Stabilizovali sme situáciu. Čo je koko? Stabilizujeme sme situáciu, začať zvíjať zápasy. Ja som mal jedno video. Keď zabudnem drtiť posledný zápas. Toto, čo som potreboval. Ak už som sa do toho dostal, ale znova zaujímavé teda. Zaujímavé, čo som robil, keď som dominoval v zápase. To sa klasicky makal, typujem. Nevidím, aké máme odia má stage, ale myslím, že bude... Použijem Approach Velocity a Future Market. Áno, takže tento zápas si dá si Griplak s rotočným kolibríkom. Máme na to. Byl zápas, ak netôjde pizza, tak tento zápas vyhrám. No možno nie, mám zle na stage, ty budem musieť vyhrať. Možno nie, kvôli na stage. Ale a keď dojde pizza, tak mám vysoké šance na rovinu. Nie, lebo to je mnou. Je to mnou. Je to mnou. Je to aj mnou. Lebo ja si nedokážem. Ja som mal 13 zápasov v rade. V každom jednom som bol nafeedovaný. A to nemôže povedať, že som mal lepší tým kvôli tomu, že mi pomohli celý nafeedovať. Nie. Ja som sa dokázal sám nafeedovať. A toto musím znova aplikovať. Ja sa musím dokázať sám nafeedovať. Ja som začal príliš spoliehať na kokotov. A príliš som začal okolo niekoho hrať. Bude to jednoduché makro. Tak. Už teraz začnem trénovať Kriplaka s rotačným kolibríkom. Tvrdo pôjdeme po nich. Áno, ja to nie že zle to hrám, ale nehrám to tak, ako by som mal hrať s kokotmi. Začínam z dola. Lebo ono by to malo fungovať tak, že ja by som mal ísť tam, kde vidím kill. Nie tam, kde sú moji kokoti. Ja by som mal ísť tam, kde vidím killy a ísť po tých killov aj sám. Toto som robil, keď som jel 13 zápas v rade. Ja som sa vôbec nespoliehal na mojich kokotov. Ja som chodil do okriplených línií to zabíjať. A predvídal som džungle, kam pôjde a to som chodil zvracať. Druhá minúta, môj midlane pomaličky skapina. Už nemám moc veľa života. Idem tam, rýchlo tam bežím. Je to okriplená línia. Skúsim tú Lux trošku postrašiť zo zadu. Ale Lux flashla vďaka mne. Postrašil som ju, zatiaľ ma koko dole skapal, ale to nevadí. Oni skapať nebudú. To sa mi nedá. Môj top laner je úplne v piči, je mŕtvy, ale hore je okriplená línia. Tam dám teleport, tak ale nemá život a jebe sa tam. A jebať sa tam nebude, lebo ty boj supporte na to. A tu budem, a tak som to robil. Ja som bol v okriplenej línii až dovtedy, pokiaľ bola okriplená. Áno. Ja sa dostajem do toho, do toho. A keď to zase začne vyhrávať, keď tento rebus rozluskne, potom ma to presne baviť, zase to presne hrať, lebo už moc ľahké vyhrávať. Ale ja to dostal. Už sa do toho dostal. Už to prichádza na kol. A tu to bude. Pokiaľ tu Akali bude so žiadnym životom, tak tu budem aj ja. Už sem ide Zek, hej? A presne takto. Zek, ak si skočí,
Tak nabejtuje seba, nabejtuje akali, double tap. Zek už je na cestě, už je na cestě. Já se začínám. Akali je polomrtvá, ale se vaduje pičus. Čo jí vyhovuje. Koko vidíš to blokerku, jak jebo. Dobre, Akali, tlačíme, tlačíme. Výborné, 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 toto je ono, toto je presne ono. To je presne ono. Ešte musím dvíknuť tie Masteries. Potrebujem chodiť Triumva na Last Stand. Sú v pohode. Čiže je Triumva Last Stand. To je koko ten útrok. A takisto tam žulí kokota, alebo easy kill má na tope a nejde sem, ale to bohužiaľ. To nemôže ako ovplyvniť. A keď to nechcem dajovať tu Akali, lebo to je kokotina. Dobre, došiel Zek, Akali mu nemohla pomôcť. Si tu čmo? Akali mu nemohla pomôcť, lebo je pičať so ženým životom. Došiel tam džungler. Dobre, takže hovorím. Ja som bol v okriplené línii, pokiaľ bola okriplená. V podstate kriplák tvíknutý rotačným kolibríkom. Hej? Chodil som do okriplené línii. Jednoducho povedané... Ten štandard, hej? To je štandard, kripla triknutý rotačným kolibríkom. Je to štandard. Na to bude samozrejme bastard, skôr by si na mentálne otrhnú bytosť. Je to bastard, skurvý syn, mentálne odrovnaná bytosť, je tam pičus, je tam pičus. Na tope je skurvený pičus, stojí pri svojej pičnej veži, je tam pičus, je tam pičus. Na tope je skurvený pičus, na tope je skurvený pičus. Takže prvý zápas začína prehral ako vyžitej z kocúra. S takýmto pičným toplanám, ktorý stojí pri svojej veži, sa zápasy konať nikdy nebudú. Ak si toplaná omidlená na začiatku zápasu postaví svoje veži, to je očakávať, že ten zápas bude pre teba vysoko neúspešný. Takže nebudeš vedieť utiahnuť do úspešného konca. Lebo si pičus, si len pičus. Lebo si pičus, si len pičus. Si len pičus. Mám spodnú líniu trošku postarčiť. Dokáže zdvihnutý palec. Si len pičus. Dole sú pičusy. Si len pičusy. Si len pičus. Dajte si pozíciu na toplená. Si len pičus.
Se não pediu, se tu me pediu. Vou tentar dar um toque aqui. Попали, это даже будет лечить. It's nearly time. Сидим печус, сидим печус. Спона лени и почкам кем дойде доле. Нема их там трикнуть снова. Сидим печус, сидим печус. А, хуй на это. Спичани, спичани. Teď jde neužitečný, teď jde vždy neužitečný. Cílem pičus, si tu pipičus, si pičus, cílem pičus. Спичанец. Уйдем лево на это, пойдет сюда ловить. Píče, to bol Niko so žiadnym životom. Toto ma dostalo. Priznám sa, toto ma dostalo. Toto som nevidel prichádzať. A to málo, keď nevidím prichádzať veci. Na to som úplne zabudol. Úplne som zabudol, že to môže byť Niko so žiadnym životom, tak toto spravo bolo. To primitívne tupé hovno to spravo veľmi dobre. To musím mu dať kredit. Tak to spravil veľmi, veľmi dobre. Ako popravde mal som ísť na to znova. Mal som ísť na to. Spravil som rozhodnutie. Nespravil rozhodnutie, co spravilo. To nespravil rozhodnutie, mu stalo smrť na okolí. Smrť Michael Zlín. Nesprávne rozhodnutie ma stalo smrť Michaelu. Noč.
A tam, keď si ho natepe, nielen, že by som nezomal, ale by som si dal aj frak. Minimálne jeden. Minimálne by som sa nabrštil na asistom. Mám si kontribúciu. To 0-1-2. Dole bašte to na fragu. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Baštia sa tie fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa baštia. Fragy makové. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa bašti. Dole sa bašti. Dole sa bašti, baštia sa fragy. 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 Baštia sa. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Pošlím fragy. A ja som napríklad, po páde. A ja mám killy, takže... Trošku iný systém sa musí zvoliť. V tomto konkrétnom zápase. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy, tie. Ty fragy majú, to je ten top náspäť pod palec. A keď s tým dám, by som nenastracal čas, lebo dole už bašta fragov. Dole už je bašta fragov. Dole je bašta. Bašta fragov. Je dole bašta, je tam bašta. Bude tam bašta, bašta fragov. Spodnú väžu sa dáme dole a bude sa baštiť, baštia sa fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Dole sa bašti, baštia sa fragy. Baštia sa. Fragy má, ale takže na to je frag. Na to je toto viac som našli. Ten Niko znova. Oj, má, robím také nesprávne typovacie Master Ace. Keď som na to bez nohy ušli fragy, no zrozbil by dole. Čiže chyba by dole, lebo nie som nafidovaný.
A tým, že nie som nafidovaný, by som nemal byť proti veľmi priateľom. Takže... A budem s tým kokotmi dole. Smrtelné zaostalo ľudia. Smrtelné zaostalo ľudia tuto. Tam dole. An ally has been slain. Mix, mix, swirl, mix. Oj, veľmi zle začína deň, úplne zle som si vytipoval situácie. Zle som si vytipoval situácie. Spodná línia sú neužitočné kurvy. Ja som úplný kreténofil. Vyjebaný kokotík takisto nič nerobí. Sielal sa do džungla a dával si minionov. Nič, teraz sa musím mať okolo celú línie. Lebo nemám. Nesom tučný. Teraz sa bašti, baštia sa fragy. Úplný kokot, ty. Na to je úplný kokot. Úplný kokot, nici v týme. Musím sa nápropovať na to. Zvládol sa vytipol ten západ. On sa iba dokrýval okolo svojho linu. Ja som mentálne úplne jednotný, spodná línia je úplne dolebaná, mozgov zaostala. Zvládol sa vytipol západ. Vytipoval tento zápas. Na to by mu išlo strašne veľa fragov.
Nielen, že mi na to prišlo strašne veľa fragov, ale... Bol som dole, kde ma zabili piči z toho. O to horšie. Úplný kokot, ten pak je úplný kokot. On ich betuje do kokotiny svojim mentálnym jebizmom. A svojou mentálnou degeneráciou. Pak je úplne mentálne odrovnám. Na to tarku. Je to zlé. Damn it. Kokocky niekto žil príliš dlho. To už som nahrával 4 stejky mu mŕtvoho pindrona. Ďakujem.
Vydávali kokory jednoty. Že ostala tu pokoubliha. Pak je úplný kokotík. On je úplný kokotík. On je úplně dojebaný kokotík, ten pak. On je úplně dojebaný kokotík. Toto čelby je kokotího na plný úvezek, kvůli tomu prajám celý zápas. Co už nejvíc zápase. To jsou kokoti ty dva. Kokoti. Na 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 na
Mám v týme hajzlo, mentálne kurvy mám! Kurvy mentálne! Mám v týme kurvy, kurvy dojebané! Mám v týme sračky, sračky primitívne mám! V týme kurvy mám! Mám v týme kurvy, mám v týme piče! Mám v týme sračky, mám v týme kokotov! Mám v týme kurvy, mám v týme piče, mám v týme kurvy, mám, piče mám. Mám v týme kurvy, mám v týme piče, mám v týme sračky, mám. V týme kokoto mám, v týme kokoto mám, mám v týme kurvy, mám v týme sračky. Mám v týme kokoto, mám v týme kurvy. Mám v týme kurvy, mám v týme piče, mám v týme sračky, mám. V týme koko to mám. Mám v týme kurvy, mám v týme sračky, mám. V týme koko to mám. Nedokázali sme z toho nič vyťažiť, lebo skúvaný Niko ma chytil do tej pičovi. Nevydržoval som Nika. Znova mám veľký problém. V momente ako nevydržujem Nika,
team has destroyed an inhibitor. Ťažký zápas. Ťažký zápas. Podľa ma to žiadny dobrník. Chcem pravdu povedať. Chcem pravdu povedať. Alebo zase som našiel cestu ako dominovať naozaj s tým Relike a Warmog a Triumph. Hlavne stratégia, ako som zase, stratégia je veľmi dobrá. Že jednoducho, pokiaľ línia okriplená, pokiaľ je Pichus mŕtvy, tak sa to razí. Už len iba očtý prehy viacej, už to nejde dvojnásobo, ako to bolo. Dobieha sa to manko. Damage neočakajú, som dal veľký, lebo som nebojoval moc veľa, ale nakoniec som dal aj tak veľmi, veľmi solidný tučný damage. Boli tam tučné skirmiše. Boli tam tučné. Popravde už ma to nejako... Tento bol striebor na 2. Už ma to nejako... Poviem pravdu, neláka ma to nejako zapínať už vôbec. Lebo som rozlúskol ten rebus. Relike a Warmog. Hej. Ako ja som neskutočne silný, keď mám ten Warmog. Lebo ja sa môžem vrátiť do súboja náspäť. Ja viem, aké to možné, ale... Jak je možné, keď postavím druhý, lebo to je tá regenerácia života, to je ten healing. Má aj základ zvýšený o 200%, čo je takisto veľmi, veľmi slušné. Je to neuveriteľné. Ale to, čo je kľúčové, sú, ako som povedal, červené prvé, to je samozrejmosť. Ale to, čo je kľúčové, je Warmog, Triumph a Last Stand. Ako je to neuveriteľné? Ako poviem pravdu, nebudeme si klamať, neláka ma to. Neláka ma to zapínať. Takže nič bolo stratené vo vlastnej šťale. To je železná jedna chlapina.
Ako môže byť železná jedna? Neviem, čo robiť. Neviem, či ísť ďalej, alebo sa na to. Krátky segment, ale nebaví ma to. Nie, že nebaví, to je to zlé slovo. Neťahá ma zabíjať už idiotov. Ako toto je smutné na mne, že keď prehrávam, tak to odsýpam, lebo snažím sa nájsť cestu, ako vyhrávať. Ale keď vyhrávam, tak už nenájdem cestu, ako vyhrávať, lebo už vyhrávam. Už nie je tam ten rebus, nie je tam tá hádanka. Že čo zlepšiť, čo vylepšiť. Lebo ono je to... Neťahá ma to už. Ani by som nebolo, že je to moc ľahké, ale... Už keď dominuješ tých idiotov... A to bol veľmi zlý zápas pevne, lebo som si zle vytipoval strany. Vždy som bol na opačnej strane, ako boli fragy. Hej, takže tie veci. Ale je veľmi dobré, že netlačím línie sám nikdy, že vždy som s niekým. Ako toto je to kľúčové, lebo kedysi som, alebo zvykol som byť to, kvôli čomu som prehral zápasy, že som odišiel od niekoho, lebo nejaká línia potrebuje potlačiť, alebo to je to, čo musíš po správnosti robiť. Keď nejaká línia nie je pod palcom, ju ísť dať pod palec. Problém je, že toto prehráva zápasy. Ty keď ideš nejakú líniu dať pod palec, zrobiť to, čo máš robiť. V solo queue, jedným slovom, v solo queue to, čo máš robiť, ti prehrá zápas. Lebo ty ideš potlačiť líniu, ktorú máš dať pod palec, celý tvoj tým skape, nepriateľský tým dostane barona, tvoj tým od tvojho týmu sa stane mentálny kripel a zápas si prehral. Len preto, lebo si to bolo správne rozhodnutie. To správne rozhodnutie je správne, ale znova, ty nemôžeš hrať v solo queue LCS štýlom. Ty ak necháš tvojich kokotov zadarmo skapínať non-stop, hej, ak nebudeš s tým nič sa snažiť robiť, ak budeš dávať iba minionov a dávať pod kontrolu línie, lebo oni boli pozadu levelovo práve preto, že ja som netlačil sám línie. Toto je veľmi dôležité podotknúť. Keď ja ako solo línia netlačím sám línie, ale hýbem sa okolo dve solo línie, a ľudia sa neuvedomujú, čo je to dve solo línie, ktorí od začiatku do konca tlačia solo línie, každá inú. To je presne to. Je dôvod, prečo som bol levelovo, prečo som nakoniec bol level 16, väčší level ako Yasuo, väčší level ako Amumu, hej. Lebo som ťažil z tých asistencií, killov a ja neviem, či tie dráci dávajú expy celému týmu. Lebo popravde, ako ja som zobral potom dve línie v strede, tam keď sa ničil ten oný inhibitor. Ale aj tak som prekvapený, že som mal 16 level, len tie kontribúcie ti dávajú levely. Nie, to je to zaujímavé, v každom prípade som nakoniec bol level 16. Ako vždy podľa plánu. Neviem, či ísť ďalší zápas, neviem sa rozhodnúť, lebo... Ako som povedal... Vôžme to nejako na inšpire zabíjať imbecilo. Vôžme to na inšpire. Kúka Španiel.
A teda zaujímavá, pozriem si chvíľu teda to video, čo som robil, ale robil som klasické makro, hej, čo vidím. Okriplený, ale ja som kriplák triknutý rotačným kolibríkom. V podstate aj minulý zápas som mal kriplaka triknutý rotačným kolibríkom. Len som si zle vytipoval strany. A to neskutočne stiažilo zápas, že som si zle vytipoval strany. A že som bol... Že som bol vždy tam, kde fragy neboli. A tam, kde by bola tona fragov, tak akurát som tam nebol. Ale na nič pre ma to vôbec na to neťahá. Vôbec ma to neťahá už. No, nebojíme to. Neže nebojíme to. Neťaľa zabíjať imbecilu už. Ale neťaľa ma zabíjať imbecilu, unavený som. Bude to krátky segment, ale... Nemá zmysel ísť ďalej, keď ma to absolútne. Keď nemám náladu zabíjať imbecilu. Aký som vyťukaný. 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 Lebo ja si nebudem mať damage dosť, pretože ja máme banku, ktorá mi dáme 40 AP. 40 AP banka, 30 AP eyeball collection, chip shot do toho, harvest do toho. Naozaj druhá defenzívna vec. Warmog druhý. Neskutočne kvalitná vecička.
Lebo v tom momente, ako som povedal, forma musíš postaviť, ako chceš stávať, tak druhý. Lebo ešte keď ho postavíš ako druhý, ešte by nemali mať až taký damage. To znamená, ten život ti neskutočne pomôže vsiaknúť tónu damage a stále dokážeš ísť ďalej. Buď postavíš vám ako druhý, alebo ako posledný. Ako posledný ostávaš tedy, keď chceš teda ostať v súboji do konca, lebo v late game si nemôžeš dovoliť byť vypolkovaný a ísť naspäť do základne, keď je nejaký teamfight, hej. Si ostávaš, postavíš si ho do late gameu, aby keď ťa vypolkujú, si mohol ostať ešte stále okolo tvojej kokotov sa vyliečiť do pola. Hej. Buď postavíš Warmog druhý, alebo ako posledný. Neskutočné ovocie prináša ten Warmog. Neskutočné ovocie. Neskutočné ovocie. No, tu som prvýkrát išiel z toho druhého Warmoga. To bolo s Šmelfúzom. A nevyšlo to, lebo na to bol Adrián. Ktorý má hlavy natrté. Pitches. A Malzar, tento kokot. Malzar, midlaner, robil rotácie dole. I midlaner to vedel odsýpať na veľmi slušnej úrovni. Aj výsledky v podstate hoja za to. 3-0, 4-1, 8-0. 8-5, 17-5, 1-4, 2-0. To vidíš na tomto kokotovi, že to je jeden z tých, ktorí vedia základy, vedia rotácie, vedia pičustvo robiť, je. Neviem, čo si mám počať, popravde, ako som povedal. Neľako ma zabiať imbredov. Čo je tučko? Pozrime si chvíľu pičusa, dobre? Recording a video game, so it just doesn't work. Chvíľu pičusa. Ale on pozrie iného pičusa. Nejaká kovečina. Small indie company, they are a small indie company. Like a Koreansky pitcher, suppose. Not a lot of money and absolutely no sexual harassment lawsuits at all. Oni všetci chodia práve o Demona Nasingera, ale Demona Nasingera stávaš, keď vyhľadávaš vždy nejaký tlak v nejaké solo linii. Or, it might be under sheet, I don't know. I don't remember. Pičusovia oni. Čo je koko? A toto je strata potenciálu Singedo, alebo ako som povedal, Singed je tímový šampión. Geniálny tímový šampión, ktorý dokáže sám povedať, že celý nepriateľský tím. A spoliehať sa na to, že nepriateľa budú chodiť na teba, ťa zabíjať. A to nie je dobrý plán, lebo znova, ty máš plán, ktorý nezáleží od teba, hej. Tí kokotici na teba nemusia chodiť, oni môžu zabíjať tvojich kokotov, hej. To je proste mať plán, ktorý nemáš vo svojich rukách, ako to znie. Mám plán, ale nedokážem ho ovplyvniť. Lebo ty nemáš ako ovplyvniť, nepriateľský tým nechodil zabíjať. Rozumieme sa. Oni môžu nonstop dominovať tvojich kokotov a vyhrať ruce z tvojich hajzlíkov. Zatiaľ, čo ty sám tlačíš nejakú líniu. Proste ako vždy hovorí Tito, mať plán, ktorý nemáš vo svojich rukách, je plán kokota a si mentál zostali pičus.
mentálne zaostali pičus. Lebo spoliehal sa na plán, ktorý nemáš vo svojich rukách, robíš niečo či mimo teba. Je tak? Je tak. Si mentálne zaostali pičus. Si mentálne zaostali. Si mentálne zaostali pičus. Si len pičus, si len pičus. Si tu pičus, si len pičus, si. Pičusy, silen pičus, silen pičus, silen pičus, silen pičusy, silen pičus, silen pičus, silen pičusy, silen pičusy, silen pičusy, tupý pičus, silen pičusy, masný pičusy, silen pičus. Silen pičus, obyčajný pičus, silen pičus, si, silen pičus, si. No a zabudeme tento hodinový segment, zatiaľ nejdem ďalej páni. Takže ukončíme tento segment s tým konštatovaním, to je to krátky segment, ale hovorím. Nemám náladu zabíjať pičusov. Povedz ma to, neťahá zabíjať pičusov, dobre. Takže uvidíme, či dneska zabudem ďalší segment, pravdepodobne nemám náladu zabíjať pičusov.